No, mám nevhodné svetelné podmienky. Slnko krásne svieti, voda láka, ideme si stavať snehuliaka. Chcel som teraz ukázať dokumenty, ktoré sa týkajú vážneho prípadu porušenia obchodného registra a zmluvného vzťahu s sudkyňou Rešátkovou. Pretože obchodný vzťah zaviazaný na zastupovaní obchodným registrom je nie na ako srandičku. Pretože ona porušila jak definovaný vzťah obchodného registra, kde je jasne napísané, že Zdislav Cihláš firmu nezastupuje, tak vstúpala do riadne uzavretého zmluvného vzťahu s tým, že zmenila, že žiadne podmienky k práci sa mi nedávajú, tak mi začala dodávať podmienky k práci mal odviesť a neodviedol a podobné hlúposti, pričom nič nevedela preukázať. Takisto prokurátor, konajúci za peniaze, nič nevedel preukázať relevantnými písomnosťami. Relevantná písomnosť, ktorú posielal Zdislav Cihláš, musí mať 2 podpisy. Jeho písomnosti majú zásadne len 1 podpis, to znamená, že sú irelevantné. A na základe irelevantných písomností ja nič nemôžem robiť. Ani prijať ich, ani vlastne sa s nimi zapodievať. Tie písomnosti patria do smetia. Zdislav Cihláš, ktorý stále podvádzal a klamal za účelom zisku, vlastne v tomto systéme negramotných sudcov a prokurátorov Barnišina a Rešátkovej vlastne vyhral a nemusel mi zaplatiť. To znamená, to je škoda rádovo 2 milióny eur. A tým sa už musím zapodievať, pretože všetci podnikatelia sú v tom riziku, že niekto si zaplatí a ich obchodné vzťahy nebudú rešpektované, budú pozmeňované, podmienované a podobne vecami, ktoré vlastne nie je možné porušiť ani zrušiť.